Zlato? Alebo oceľ? Dobrá otázka. Tak sa na to pozriem. Históriu značky Patek tu úplne nebudem rozoberať, v skratke ale predstavím Aquanaut a jeho cestu. Aquanaut bol predstavený v roku 1997 a to referencom 5060. Pôvodná myšlienka vzniku Aquanautu bola vyrobiť hodinky pre armádnych dôstojníkov. Hodinky mali samozrejme vyzerať vojensky. Celé to dáva zmysel, pretože dizajn hodiniek odkazuje na ručný armádny granát. Táto referencia bola vyrábaná veľmi krátko, bola nahradená referencom 5066 o rovnakej veľkosti 35,6 mm. Súčasne s ňou sa predávala aj verzia 5065, hodinky ale boli zväčšené na 38 mm. V roku 2007, 10 rokov po predstavení Aquanautu, prišiel referenc 5165 38 mm a aktuálny oceľový model 5167 veľkosť 40 mm. Rok na to sa dostala do ponuky aj s oceľovým ťahom a v roku 2009 sa predstavil model v Rose Golde. Mimochodom, v Rose Golde to bola premiéra Aquanautu, lebo do tej doby sa vyrábal len v žltom zlate. V roku 2017 na 20. výročie Aquanautu vznikla nová referencia 5168 v zelenom a modrom prevedení. Hodinky sú v bielom zlate o veľkosti 42 mm. Takto som zhrnul históriu Aquanautu v ukazovateli času. Samozrejme, existuje iné referencie dámske, takisto travel, chronograf a naposledy predstavený ročný kalendár, ale o týchto hodinkách inokedy. Mám tu model v oceli a v zlate, tak si to teda prebehneme. V prvom rade chválim veľkosť, veľkosť 40 mm je naozaj pre tento model veľmi vhodná, hodinky sú na ruke veľmi pohodlné. Začnem zlatým modelom. Ružové zlato je kombinované s čokoládovo-hnedou farbou. Oceľový model má sivý ciferník a čierny kaučuk. Luminiscenčná vrstva pri modeli v zlate je biela. Pri oceľovom modeli je jemne do zelená. Preklápacia spona, zdobená kalatráva krížom, je v oboch prípadoch rovnaká. Hodinky sú mimoriadne pohodlné na ruke, za čo môže veľkosť, príjemná výška 8,95 a kaučukový remienok. Oceľový model je ale trošku ľahší. Kaučuk sa skracuje pre konkrétneho užívateľa. Pri kúpe z druhej ruky v 99% je kaučuk skrátený. To by mohlo znamenať, že si hodinky kúpite a môže sa stať, že vám budú malé, pretože kaučuk je skrátený. To potom znamená cestu do Pateku, objednanie kaučuku. V 99% prípadoch ten kaučuk na predajni nemajú, vravím vám to z vlastnej skúsenosti. Následne je nutné na ten kaučuk čakať, čiže kúpite hodinky, nie je možné ich nosiť. Kvalitný predajca to rieši tak, že kaučukový remienok pribaluje automaticky k použitým Aquanautom. Takto vyzerá nový nahodený kaučuk, takto vyzerá kaučuk skrátený. Mimochodom, tie hodinky vyzerajú strašne jednoducho a obyčajne, ale je to Patek a to vypracovanie je úžasné.
Ešte trošku ku kalibru. Kaliber je tu 324 SC, používal sa aj v niektorých Nautilusoch. Trošku nevýhodou tohto kalibru je to, že pri nastavovaní hodiniek neviete zachytiť sekundovú ručičku a zastaviť. Sekundová ručička neustále plynie. Keď tie hodinky takto držím, tak je naozaj vidieť, že dizajn vychádza z granátu. Oceľový model je ľahší, pohodlnejší a tým aj vhodnejší na bežné nosenie. Zlatý model ale na mňa pôsobí viac elegantnejšie a luxusnejšie. A preto u mňa o 1 stupeň vyhráva zlatý model. Na kom by som si zlatý model vedel predstaviť? Napríklad na budúcom premiérovi, ale originál. Často počúvam, že Aquanaut je taký baby Nautilus. Luneta je síce identická, ale ostatné dizajnové prvky sú úplne iné. Púzdro, remienok, spona, ciferník. Znalec si tieto modely nikdy nepomýli. Ani pri Aquanaute s oceľovým ťahom. Keď vezmem do úvahy prvotný zámer vzniku Aquanautu, tak mi v rozsiahlej kolekcii Pateku dáva úžasný zmysel. Porovnávať to s Nautilom nebudem, vnímam to ako samostatnú kolekciu. Pokiaľ by bol ale niekto nerozhodný a nevie ktorý kov, existujú aj alternatívy Bicolor. Patek nemá takú rozsiahlu kolekciu Bicolor, momentálne ponúka len model 5980 AR. Špecialistom na Bicolory je ale Rolex. Za zmienku stojí napríklad nový GMT Jubilee alebo Root Beer. To sú veľmi vydarené Bicolory. Trošku menej šťastné z môjho pohľadu sú napríklad modely Sky Dweller, Oyster, biely ciferník. Ja neviem, tie hodinky majú zvláštne proporcie, mne to tam úplne nesedí. Ale aj tak najhorší počin Rolexu z môjho pohľadu aktuálne je Sea Dweller 43 mm. Sea Dweller 43 Bicolor. Prečo? Týmto som chcel povedať, že to zlato sa nehodí do každého modelu. Dúfam, že Rolex neurobí Deep Sea Bicolor. Bola by to čerešnička na torte nevkusu. Sociálne siete, Instagram a v neposlednom rade kvalita Pateku zapričinili obrovskú nedostupnosť týchto modelov. Čakacie listiny sú preplnené. Myšlienkový pochod, vybrať sa do Pateku a ísť si objednať Aquanaut bez dlhej nákupnej histórie radím do kategórie špatný nápad. Iba že by ste chceli pobaviť predavačov, tak to vám 100% vyjde. Tak ktorý z týchto dvoch granátov je lepší? Zlatý alebo oceľový? Napíšte do komentu. Keď sa vám to video ľúbilo, lajknite, dajte odber a teším sa na ďalšiu tému. Ďakujem.